Nezlomná Milada Horáková, bez pochyby jedna z najvýznamnejších postav našich moderných dejín a dejín československej politiky. Silná žena a bojovníčka za demokraciu a slobodu. Dvakrát čelila trestu smrti, no ani raz ju to nezlomilo v tom, aby aj naďalej konala v súlade so svojim presvedčením a odvážne bojovala za hodnoty, ktoré považovala za správne. V dnešnom videu sa spoločne pozrieme na jej život. No a ešte predtým som vám chcela povedať, že Miladu Horákovu a jej činy považujem za natoľko inšpiratívne, že sa stala aj aj predlohou na jeden zo zápisníkov, ktorý som nedávno vytvorila. Dokopy sú zatiaľ tri, každý je venovaný inej osobnosti z československých dejín, ale keďže sme vo videu o Milade, tak by som vám chcela ukázať práve ten. Ide o klasický zápisník v štýle bullet journal, čiže si doň viete zapisovať svoje vlastné myšlienky, poznámky či nápady. Zároveň však môže slúžiť ako zošit do školy či bežný diar a vďaka tomu, že v ňom nie sú riadky, ale iba malinké bodky, tak si v ňom viete aj kresliť. Avšak nenachádzajú sa v ňom iba tieto voľné stránky pre vašu kreativitu, ale aj citáty a myšlienky Milady Horákovej a krátke texty o zaujímavých momentoch a príhodách z jej života, či dokonca pekná grafika. Zápisník vyzerá ako knižka, má veľmi minimalistické prevedenie a je vo farbách dejopisu inak s mnohými drobnými detailami, ako napríklad záložkou, logom alebo aj s gumičkou, ktorá zabezpečí, že sa vám jednoducho nebude otvárať v taške. Zápisník si môžete kúpiť exkluzívne v predajniach a na e-shope Pantarej. A 8. marca, na Deň žien, vás chcem ešte k tomu aj srdečne pozvať na Krst zápisníkov, kde je pís inak v predajni Pantarej v Bratislavskom Auparku. Zároveň je to aj príležitosť, aby by sme sa spoločne stretli, porozprávali, otvotili sa, alebo vám môžem do zápisníka napísať aj nejaké venovanie, či už pre vás alebo pre niekoho, mu ho chcete darovať. Budem sa tešiť, ak prídete a poďme teraz späť k Milade. Milada sa narodila v roku 1901 do pražskej rodiny Králových. Vyrastala vo vlasteneckom duchu, jej otec a neskôr aj ona sama boli veľkými obdivovateľmi Tomáša Garika Masarika. Bola mimoriadne šikovná študentka s vážnym záujmom o politické dianie. Ešte ako dieťa prekonala nebezpečné ochorenie, Šarlach, ktorému jej staršia sestra Marta a mladší brat Juraj bohužiaľ podlahli. Ich nečakaný sklon však Miladu ovplyvnil v túžbe venovať sa sociálnym otázkam a medicíne. Jej otec však nesúhlasil s výberom tohto študijného odboru na vysokej škole a tak Milada nakoniec skončila na právnickej fakulte. Stalo sa jej to osudným, pretože počas štúdia stretla o dva roky staršieho Bohuslava Horáka redaktora Československého rozhlasu, ktorý sa stal jej manželom a zároveň aj najväčšou životnou oporou. Zosobášili sa i hneď po vysokej škole a do niekoľkých rokov sa im narodila ich jediná dcéra Jana. Pokiaľ ide o miladín profesný život, ten rozhodne nešiel bokom na úkor rodiny. Neunavne pracovala na pražskom magistráte v odbore sociálnej starostlivosti, spolupodielala sa na vzniku sociálnych ústavov a ako právnička si vybrala za svoju ťažiskovú tému postavenie žien v spoločnosti. V tejto súvislosti pripravila aj mnoho zákonov a vďaka svojim aktivitám v Československom hnutí za ženské práva si ju začali všímať aj poprední politici tej doby na čele s Tomášom Garikom Masarykom. V septembri 1938 prišlo k Mýchovskej dohode, ktorá umožnila nacistickému Nemecku anektovať časti Československa s podporou iných krajín. Milada sa ihneď angažovala v pomoci utečencom z pohraničia a keď nacisti vyhlásili protektorát Čechia Morava, pridala sa aj s manželom k ilegálnemu domácemu odboju. Milada sa ako právnička a feministka zameriavala primárne na prípravu legislatívy budúceho slobodného Československa a koordinovala všetky aktivity Gesta po manželov horakovcov však napokon zatklo na dovolenke pri Chrudime a Milada si musela prejsť brutálnymi výsluchmi, počas ktorých ju mučili. Zostali jej z toho trvalé jazvy a doživotné problémy s chrbticou. Následne ju gestapo uväznilo v Terezínskej malej pevnosti a po dvoch rokoch ju deportovali do Nemecka, kde sa postavila pred súdny tribunál. Pred súdom sa hájila tak statočne, že ju prekvapivo odsudili na 8 rokov väzenia na miesto trestu smrti, ktorý navrhoval prokurátor. Našťastie však čoskoro prišiel koniec druhej svetovej vojny. Nemecko bolo a a Milada sa tak mohla znovu stretnúť so svojím manželom, ktorý celú dobu odlúčenia prežil v koncentračných táboroch. Po vojnové roky sa pre ňu spočiatku nesli v znamení dynamického vzostupu vo verejnom živote. Stala sa členkou Československej vlády za Národno-socialistickú stranu, predsedničkou Rady Československých žien a podpredsedničkou Zväzu politických väzňov. Aj naďalej sa venovala aktivizmu a založila dokonca aj najstarší ženský časopis Vlasta, ktorý vychádza dodnes. V roku 1947 sa ale vnútroštátne pomery v Československu začali meniť. Začalo to odmietnutím Marshallovho plánu, mnoho ľudí začalo emigrovať do zahraničia a samotná Milada veľmi jasne vnímala, že sovietský zväz sa snaží Československo zahrnúť do svojej sféry vplyvu a doma na tom úsilovne pracovali komunisti, ktorí postupne začali s okliešťovaním demokracie. Neraz na toto nebezpečenstvo upozorňovala vo svojich politických prejavoch a tým pádom si komunistov znepriatelila ešte pred februárovým prevratom. Spočiatku ju s rodinou sledovala štátna bezpečnosť a po februári ju zbavili všetkých verejných funkcií a keď sa 10. marca 1948 dozvedela o smrti Jana Masarika, rozhodla sa zložiť poslanecký mandát a prejsť do ilegálnej politickej opozície. Väčšina jej priateľov a politických kolegov utekla do exilu a ona im s tým obetavo pomáhala útek pre seba či pre svoju rodinu však odmietala. V septembri 1949 si pre ňu domov prišla štátna bezpečnosť. Doma však bola iba jej dcera a jej manžel a tomu sa podarilo v papučiach utieť cez záhradu, aby svoju manželku varoval. Neskoro. Miladu medzi tým prišli zatknúť do jej práce a odvedli ju na výsluch. Vo VSB sa opakovalo to, čo už dobre poznala od nacistov. Bitky, psychický teror, no tentokrát to zažila od svojich vlastných spoluobčanov. Komunisti v Československu po prevrate hľadali vnútorných nepriateľov po vzore Sovietskeho zväzu. Potrebovali zorganizovať vzorový monster proces, ktorým by čo najviac šokovali a zároveň aj preventívne odstrašili kohokoľvek od činnosti proti režimu. Za dozoru dvoch sovietských poradcov, Makarova a Lichačeva, došli k záveru, že to musí byť niekto dôležitý a populárny. A Milada bola veľmi múdra, vzdelaná žena, neústupná vo svojich presvedčeních s výrazným demokratickým a prosociálnym cítením. A tak 30. maja 1950 začal tragicky vykonštruovaný bábkový proces s oficiálnym názvom Proces s vedením záškodníckého sprísáhania proti republike so skupinou doktorky Milady Horákovej. Všetko bolo kompletne zinsenované. Milada sa s niektorými obžalovanými dokonca videla prvýkrát v živote. Existovali aj režijné knihy, podľa ktorých vyšetrovateľia s väzňami nacvičovali správne odpovede. Prokurátori mali tieto knihy aj pred sebou a vždy, keď zaznelo niečo, čo nemalo, po prípade nechceli, aby to bolo dohovorené, tak začali skákať do reči alebo kričať. Niektorým ovšem vývodom státnych obžalov by bych mera ešte svoje poznámky. No k tomu přijdeme. Pani obžalovaná, Nemluvte v právnických formulacích. Tážem sa vás, či velezrada špionáž podľa predtým platných zákonov nebola trestná? Byla. Ďakujem, ja. nepotrebujem ja. A tady bylo nutno si vypracovať a vyjasniť... Co ste myslím, že pili na kožu medveďa, ktorý bol živý, zdravý a zrastal, rozmáhal sa? Nie. Bolo predčasné, pani Miladu samozrejme ešte počas príprav na proces zbili, prerušovali jej spánok, vešali ju hlavou dole, vynúcovali si priznania a tríznili ju aj psychicky rôznymi vymyslenými informáciami o tom, že ju jej vlastný manžel opustil. Aj napriek týmto okolnostiam však vystupovala pred súdom statočne a hájila svoje hodnoty. No okrem monster procesu, režim súbežne organizoval aj obrovskú propagandistickú kampaň v celom Československu vypukla hystéria. V reakcii na to na súd prichádzali petície a dopisy, ktoré žiadali pre obvinených v tejto kauze najvyššie možné tresty. Nechali ich dokonca doniesť aj priamo na pojednávanie, čím sa prokurátori potom odvolávali na vôľu ľudu. Rozsudok padol po 8 dňoch od začiatku procesu. V skupine 13 obžalovaných padli 4 rozsudky smrti, 4 doživotia a zvyšok tvrdili dlhoročné odňatia slobody. Jeden z trestov smrti vyniesli aj pre Miladu Horákovu. Ženu, ktorá sa neprevinila ničím iným, iba že si dovolila komunistov a ich diktatúru otvorene kritizovať. Milada o milosť nikdy nepožiadala, Novej v zástupení tak urobili jej blízky a aj významné svetové osobnosti. Prezident Clement Gottwald žiadosť o milosť zamietol a tak ju po deviatich mesiacoch od zadržania 27. júna 1950 popravili brutálnym spôsobom. Ešte tri dní pred popravou Milada stihla napísať niekoľko listov svojej rodine, vďaka čomu sa nám dochovali niektoré z jej cenných myšlienok. A deň pred popravou je iba na 20 minút povolili návštevu sestry a céry. I manželovi Bohuslavovi sa nakoniec podarilo z Československa ujsť. Milada však do poslednej chvíle netušila, čo sa s ním stalo a či je vôbec nažive. A dozvedela sa to práve na tejto poslednej návšteve a manželovi venovala dojemný rozlučkový list. Miladina cera Jana sa s otcom stretla až po roku 1968, keď za ním natrvalo emigrovala do Spojených štátov amerických. Najvyšší súd nezákonný rozsudok v prípade Milady Horákovej zrušil v roku 1968, no plne rehabilitovaná bola až po nežnej revolúcii a páde komunizmu. Prezident Václav Havel jej udelil in memoriam rád Tomáša Garika Masaryka prvej triedy a Zuzana Čapútová jej v roku 2020 udelila rád Bieleho dvojkríža prvej triedy in memoriam. Milada Horáková sa stala symbolom odporu proti totalitným režimom a jej dedičstvo pretrváva dodnes. 27. jún deň jej popravy, je dňom pamiatky na obete komunistického režimu. Jej život a smrť nás učia, že sloboda a demokracia nie sú samozrejmosťou a že ich ochrana si vyžaduje aj statočné obete. Miladin hrdinský príbeh je aktuálny aj dnes. A malo by nás inšpirovať k tomu, aby sme sa vždy stavali proti pokusom obmedziť slobody a práva ľudí. Ďakujem vám za pozornosť a na záver nezabudnite. Ak sa vám toto video páčilo, tak pomôžte tomuto kanálu rásť a vidíme sa na budúce.